Prečo medvede tancujú? Možno to vyzerá ako tanec. Medveď sa postaví na zadné, otočí sa, šúcha chrbát o strom. Ale toto nie je choreografia. Toto je svet zvierat a každý pohyb má svoj dôvod. Čo vlastne robí? Medvede sa šúchajú o stromy, aby zanechali pachovú stopu. Na svojom tele majú špeciálne pachové žľazy, hlavne v oblasti krku a ramien. Týmto spôsobom vysielajú odkaz ostatným medveďom. Tu som bol, toto je moje územie. A čo to obhrízanie kôry? Možno si myslíte, že si robí desiatu. Áno, aj tak trochu. Kôra mu dodáva minerály a zároveň si pritom čistí zuby. Ale najčastejšie ide opäť o značkovanie, ohryzané stromy sú signálom pre ostatných. Keď sa postaví a natiahne čo najvyššie, ukazuje svoju veľkosť. Čím vyššie pach zanechá, tým väčší a silnejší sa zdá byť. Je to tichý spôsob komunikácie, ktorý môže zabrániť konfliktom. Vyzerá to ako tanec, ale je to prežitie. Točenie, posúvanie bokmi, zdvíhanie labiek, všetko vyzerá zábavne, ale pre medveďa je to vážna úloha. Zbavuje sa parazitov, masíruje svaly, natiahne sa po zime a pritom komunikuje s okolitým svetom. Mladé medvede to robia aj z radosti, skúšajú svoje sily. Niektoré sa šúchajú aj preto, že im je teplo alebo sa chcú zbaviť svrbenia. Takže áno, medvede akoby tancujú. Robia to, aby prežili. Takéto správanie nám pomáha pochopiť medvedie teritória a odhadnúť ich pohyb v prírode. Ak sa vám video páčilo, dajte like, sledujte nás a objavujte postupne ďalšie tajomstvá divokej prírody Veľkej Fatry.